Tak jak jste si zachytal, bylo tam asi víc situací, než byste možná očekával vzhledem k tomu tlaku domácich? Tak áno, zápasy aj predtým, čo sme hrali, tak nevyžiadali toľko situácií, do ktorých by som musel riešiť. Ale napriek tomu som v každom zápase inkasoval, čo ma mrzelo. A v tomto zápase mal som viac práce, čo pre brankára nie je zlé, som bol za to rád. A skončilo to s nulou, takže ja som veľmi rád, že som pomohol chalanom, že sme to zvládli do víťazného konca a dúfam, že tak to pojeme ďalej. Druhá nula, takže jak se rodila, dneska to bylo, dneska se rodila asi těžce. Áno, tak bol to zápas, myslím, že dvoch polčasov. Prvý polčas sme hrali na lopte, držali sme ich v tlaku. Druhý polčas sme nehrali, ako sme si predstavovali, to si musíme povedať. Zhodnotíme si to, určite si to rozoberieme a popracujeme na zlepšení, aby sa nám to nestalo. Ale 0 ma teší, ale viac ma tešia 3 body a že sme zase krôčik ďalej k nášmu cieľu. Je teda už druhá, bude něco stát v kase? Máme brankárskú kasu, takže do nej určite niečo budú chcieť. Brankářskou jenom mezi golmany, jo? Jenom medzi golmany, no. A možná tam to vypadalo, že vás trošku popohání rozhodčí při těch rozehrávkách, tak jestli jste se neobával třeba žlutý karty? Áno, popohánil, nastalo nedorozumenie medzi nami, medzi stopermi, medzi hráčmi respektíve a mnou, ako sme chceli rozohrávať. A rozhodca si myslel, že úmyselne zdržujem, čo som nemal v pláne, nemal som to v úmysle. Ale dohodol som sa s ním, že jasné, že budem sa snažiť hrať rýchlejšie a chcel som to bez žltej karty, čo sa podarilo a som za to rád. Vlastně na konci tam lítalo hodně centrů, rohů, standardek. Vlastně v minulých zápasech třeba trenér, když jste inkasovali po standardce, že, tak s tím byl nespokojen, tak jak jste spokojen s tím, že jste to ubránili, teda ty standardní situace? Áno, pripravili sme sa na ich štandardné situácie, vedeli sme, že ich majú silné a chalani mi veľmi pomohli pri nich. Dobre sme to riešili, pripravili sme sa na to zodpovedne a som rád, že sme to takto uhrali. A vlastně z té Slovan Bratislava, jestli jste tam, vlastně jakou formou teda jste v Brně, jestli třeba je vaší ambicí třeba chytat pak jako ve Slovanu jako jednička nebo takhle? Ja sa teraz pozerám na Brno, som tu, som na prestupe. Nejaká opcia tam je, ale tu teraz nejako nevnímam. Som rád, že som tu, že môžem pomáhať chalanom a máme spoločný cieľ, za ktorým si všetci ideme, ktorý chceme dosiahnuť a som sústredený iba na to a toto nejako nevnímam. Jak se teda zhostil do toho postu té golmanské jedničky, jak vnímáš tu odpovědnost? Tak samozrejme je to zodpovednosť, chalani majú brankárski kolegovia kvalitu určite a som rád, že si tréner vybral mňa, že môžem chytať každý zápas. S tým som šiel do Brna, že som chcel mať väčšiu šancu na zápasovú minutáž a podarilo sa to a snažím sa v každom zápase čo najviac pomôcť. A co k reprezentaci mládežnické, vlastně do 21 let si tam stále, že jo? Takže, No. takže jaký máte teď, nebo jaký budete mít teď vůbec program, nebo a jak jste v kontaktu s tím reprezentačním koučem? Tak mám u nás v klube Tomáša Čechoviča, trénera brankárov, čo mám aj v reprezentácii, takže my pracujeme spolu stále. A v nedeľu máme zraz a ideme hrať 2 kvalifikačné zápasy a pripravím sa na ne ako na tieto v Brne a dúfam, že podám čo najlepší výkon.